Zatiaľ, čo Európska únia a NATO sa menia, Slovensko sa čím ďalej tým viac pozerá na východ. Dnes sme si preto zavolali bývalého veľvyslanca v Česku, Maďarsku a aj v Spojených štátoch, bývalého ministra zahraničí pána Rastislava Káčera. Pán Káčer, vítam vás tu. Ďakujem pekne za pozvanie, pekný deň prajem. A budeme sa rozprávať o NATO, budeme sa rozprávať o tom, kde dnes Slovensko smeruje a o tom, čo to vlastne je byť diplomatom. Tak vy máte takú zaujímavú cestu, musím povedať, lebo vy ste vlastne neštudovali pôvodne diplomáciu. Tak ako sa z takého organického chemika stal vlastne diplomat? Diplomácia de facto sa študovať ani nedá, nie je taký študijný odbor, že diplomácia doslovne. A dá sa študovať medzinárodné vzťahy, medzinárodné právo alebo rôzne interdisciplinárne veci, ktoré majú blízko k diplomácii. Ale diplomácia ako činnosť nepotrebuje špecifické vzdelanie. Diplomácia je veľmi mnohostranná, mnohoraká činnosť. Prirovnal by som to činnosti veľkej univerzitnej kliniky, kde máte rôzne zamerania, rôzne profesie a rôzne špecializácie. Preto každé vzdelanie je dobré. Moje prvé vzdelanie v prírodných vedách, ja si myslím, že to je veľmi dobré vzdelanie, pretože dáva človeku iný typ myslenia ako ľudia, ktorí sú vzdelaní len v humanitných vedách. Človek sa snaží hľadať kauzálne súvislosti v tom, ako veci fungujú a nie len brať veci ako fakt. No a potom som odišiel z tejto branže po 89., pretože som mal pocit, že vzniká úplne nový svet, že sa otvorili úplne iné príležitosti. Bol som len rok po mojej vysokej škole a po konci vojenskej služby. No tak som sa prihlásil na právnickú fakultu na Ústav medzinárodných vzťahov, ktorý práve vtedy vznikol, čiže bol som študentom prvého ročníka. Lebo sa mi to zdalo také vzrušujúce, aj že sa chcem podieľať na tom, že vzniká nový štát, demokratický štát a že vzniká nová služba. Tak som sa k tomu dostal. Je tá túžba byť diplomatom a slúžiť vlasti tá najdôležitejšia charakteristika, ktorú by nejaký diplomat alebo štátny pracovník mal mať? Áno, tak viete, to je znova, poviem ako v každej profesii. A keď to znovu sa vrátim tej univerzitnej klinike, tak niekto to bere tak, že taká, možno je fajn byť lekárom a bere to tak ako zaplatia za to, není to zlá robota a tak sa snažím nejako tam plávať v tom a riť. A niektorí majú ambíciu proste sa vypracovať na to, aby boli špičkovými operatérmi, uznávanými a tak ďalej. V diplomácii ja si myslím, že pre tých, ktorí majú ambíciu naozaj byť diplomatmi prvého rangu, tak toto, čo ste povedali, je kľúčová vec. Stotožniť sa, to, že to je diplomatická služba, je služba štátu, a služba štátu, doslovná služba štátu, štát má viacero hierarchických služieb, diplomácia je len jedna z nich, je dobrá celoživotná kariéra a som presvedčený, že by v prvom rade mal byť absolútne stotožnený s víziou štátu, s konceptom toho štátu a s tým, že chce posilňovať ten charakter toho štátu a slúžiť tejto idei. To považujem za mimoriadne dôležité. Nemôže to byť rutinná práca, že však za to mi zaplatia. To nie je motivácia dostatočná na to, aby človek sa mohol vypracovať na tie najvyššie poschodia a mať rešpekt aj v zahraničí ako autorita. O týchto najvyšších poschodiach bol teraz nedávno natočený aj seriál The Diplomat, ktorý je na Netflixe. Vy ste ho teraz že vraj videli nejaké časti, ale... Áno, ja priznám sa, že nerad pozerám seriály tohto typu, lebo veľmi, veľmi málo ktoré odzrkadľujú skutočný charakter tých profesí. Diplomácia je opradená takou záhadnosťou, akože ľudia majú taký imidž, že to sú ľudia v dobre pasujúcich oblekoch alebo kostýmoch, ktorí žijú život na vysokej nohe, bývajú v luxusnom bývaní, vozia sa na drahých limuzínach a popíjajú šampanské. Pritom je to nezmysel, je to veľmi pokrivený obraz. Tak ako rôzne filmy o špionáži typu Jamesa Bonda, jednoducho sú to fajn, zábavné filmy, človek sa čuduje, obdivuje krásne kulisy, všetko, ale absolútne svet spravodajských služieb takto nevyzerá, nefunguje ani len z diaľky. Čiže radšej som to nedopozeral, aby som zbytočne si nekazil imidž. Diplomácia je profesionálna činnosť, ktorá samozrejme má svoje staré zvyšky lesku, ktoré postupne odchádzajú, pretože diplomácia je jednoduchšia. To, čo sa volá, kedy vynakladali oveľa väčšie zdroje na to a svet bol ale oveľa uzavretejší. Diplomácia, keď začínala, tak sa písali, ešte ja keď som začínal, tak sa šifrovalo ručne z tabuliek, odosielalo sa to rádiovým spojením krátkovlným a
tie správy, ktoré sa dejú vonku, tak sa sprostredkovali domov, pretože takýto globálny informačný dosah neexistoval. Za tých 32-33 rokov, odkedy som nastúpil v 92. na ministerstvo zahraničných vecí, tak to svet sa zmenil tak dramaticky a tým sa mení aj diplomácia, jej charakter, jej prostriedky. Veci sa robia lacnejšie, jednoduchšie a tak ďalej. Rozumiem. A menia týmto spôsobom aj sociálne siete nejakú diplomáciu? Jasne. Deje sa napríklad niečo teraz oveľa otvorenejšie, alebo je pre nás ľahšie dneska rozumieť tomu, čo sa deje, ako ste povedali, za tou takou pomyselnou oponou diplomácie, alebo že ako to dnes prebieha? Toto je veľmi dobrá otázka, pretože naozaj v tom čase, keď som začínal diplomácii, tak na Slovensku napríklad ani nebol 24-hodinový informačný kanál, ktorý by prinášal 24 hodín dokola 7 dní v týždni informácie toho, čo sa deje doma, čo sa deje vo svete. Normálna rutina bola, že ste si večer zapli večerné správy, aj to pozerala časť obyvateľov a jednoducho mali ste večerné správy pol hodinu. Niečo, čo sa deje vo svete, niečo, čo sa deje doma, týmto bolo vybavené. Tlačené noviny, ktoré čítal niekto, športovú stránku, niekto si sem tam prečítal a ešte u nás po socíku ľudia zvyknutí na to, že však to je komunistická propaganda, tak to čítali s istým filtrom. Tak odtedy sa svet dramaticky zmenil. Začalo to tým, že prišlo globálne spravodajstvo typu CNN, ktoré začalo prinášať správy 24 hodín denne, 7 dní v týždni. Správy sa stali artiklom, biznisovým artiklom a začal vznikať informačný pretlak správ. Z toho a digitálna doba sociálnych sietí a vlastne, že to, čo volá, kedy boli etablované médiá, tak dneska máte v tom mediálnom priestore neuveriteľnú džunglu ľudí, ktorí robia individuálny reporting, vlogeri, podcasteri, blogeri, ľudia, ktorí sa tvária ako žurnalisti, ale sú súčasť dezinformačného priestoru. Čiže tá digitálna doba neuveriteľne skomplikovala a zakalila informačný priestor. Má to svoje požehnania, má to svoje prekliatia, má to svoje pre a proti. Z tých pozitívnych vecí by som naozaj povedal, že dneska ťažko niečo v svete utajiť, ako v otvorenom svete, ktorý je. Nevravím o autokraciách, ktoré prísne kontrolujú informačné toky. Ale v otvorenom svete ťažko niečo utajíte. Čo je fajn, tá transparentnosť je dobrá vec, ale čo je zlé, je, že je obrovsky náročné v tej informačnej kope sena nájsť tú povestnú ihlu a nájsť tú pravdu. A druhá vec je, že zvádza vás to k tomu, z pohľadu tej diplomacie, že ak si poviete, potrebujem ja vôbec vonku mať tých diplomatov, ja neviem, v Británii, potrebujem aj diplomatov, aby ma informovali o tom, čo sa deje v Británii. Však si to všetko prečítam, nie na internete, veď sú správy, veď sa to tam chrlí. A to je dobrá otázka, pretože ja som absolútne presvedčený, opierajúca o vlastnú skúsenosť. Jediná možná korektná interpretácia, toto hľadanie tej ihly je, keď tej krajine aj fyzicky žijete. Nestačia tie informácie. Videl som to veľmi v Maďarsku, pretože nedokázal by som chápať maďarskú politiku celej jej hĺbke, obsahu a rozsahu, keby som v tej krajine nežil. Keby sa nerozprávate osobne s tými ľuďmi, necítite tú atmosféru. A kľúč diplomacie sú interpersonálne vzťahy. Diplomacia je postavená na osobnej sieti, ktorú si viete vybudovať, ktorá vám dôveruje, ktorej vy dôverujete, ktorá vám poskytne citlivé informácie, ku ktorým sa normálne nedostanete a dáva vám to zároveň aj kapacitu, aby ste ich vedeli dešifrovať tie informácie, aby ste im vedeli dať ten správny význam a hlavne ich vsadiť do kontextu záujmov republiky, ktorú zastupujete. Áno, čiže ak teda hovoríte o tom, že ten svet diplomatov nie je ako zo seriálov, tak teda čo je tá dennodenná rola, či už toho veľvyslanca, vy ste teda pôsobili aj v tom Maďarsku, ako vyzeral váš deň? Diplomácia má mnoho disciplín, tak ako som to prirovnával k tomu, tej univerzitnej klinike. A povedzme, že diplomati sú lekári, na ich podporu pracujú celý tím administratívny, taký ten podporný technický tím od upratovačky, vodiča, záhradníka až po sekretárku, šifréra a neviem čo, až po ľudí, ktorí sa špecializujú v rôznych oblastiach diplomácie.
a je to postavené ako hierarchická inštitúcia, čiže začnete niekde ako tretí tajomník a prehryzávate sa. A v tých disciplínach je to znova tak, povedzme, ako aj medzi lekármi. Niekto je všeobecný lekár, niekto sa špecializuje na urológiu, niekto je špičkový operatér mozgov. Áno. Takisto je to aj v diplomácii. V princípe sa diplomácia delí hlavne do dvoch oblastí. A to je multilaterálna, bilaterálna diplomácia. Čiže máme diplomatov, ktorí slúžia pri medzinárodných misiách diplomatických. Naša najväčšia zastúpenie je pri EÚ. Máme tam misiu a stále zastúpenie pri Európskej únii, na ktorom pôsobia 3 veľvyslanci, šéf misie plus 2 ďalší veľvyslanci, ktorí zastupujú Slovensko aj v Korepéri a v iných inštitúciách. A celá vlastne ako keby taká malá vláda odzrkadlená v rôznych oddeleniach tejto misie. Potom máme misiu pri NATO, pri OBSE, pri OSN, v Ženeve v úradovni OSN, v Nairobi pri úradovni OSN a tak ďalej, v UNESCO v Paríži, OECD v Paríži. Ano. A potom máte bilaterálne, to je tá klasická diplomacia. A ten deň je rôzny podľa toho, čo robíte. Či ste na multilaterálnom zastúpení, či ste na bilaterálnom. Ako vyzerá taký deň veľvyslanca v Maďarsku? Deň veľvyslanca v Maďarsku, pre mňa, poviem môj deň, ako začínal tým, že si ráno človek prečíta správy, že uvarím si kávu, spravím si raňajky a pozriem si ranné maily, pozriem si ranné správy, prejdem všetky portály, pozriem si, čo sa udialo. A to zabere človeku dosť veľa času, pretože kto chce byť dobre informovaný, tak takéto niečo, tá ranná informovanosť je pre mňa minimálne hodina. A potom človek začne komunikovať so svojím úradom, príde do ofisu, sekretárka mu povie, aký deň ho čaká, jednoducho povie, aké tam má odkazy. A prídu kolegovia, ktorí každý má svoju agendu a raz za čas každý má svoje rutiny. Niektorí veľvyslanci sú schopní robiť poradu diplomatov každý deň, to som ja nikdy nepovažoval za účelné. Povedzme raz do týždňa, raz za 2 týždne sa tým stretne, aby sa skoordinoval. A vybavuje poštu, ktorú mu jeho zástupca pripraví, naskladá do knihy, čo musí vybaviť, čo musí podpísať, na čo musí reagovať. A má k tomu nejaké odporúčania, čo by mal robiť a tak ďalej. A potom má normálny program. V prvom rade stretnutia pre diplomata, tak ako som povedal, je prvorady informačný zdroj. Nie len to, čo si prečíta, čo informačne naseje z toho informačného priestoru, do všetkých zdrojov, ale to, čo si konfrontuje v živej realite. To znamená stretnutia s domácimi politikmi, s ľuďmi aktívnymi vo verejnom priestore, s ľuďmi, ktorí sú informačne zaujímaví. Konfrontuje si to s inými diplomatmi. V prvom rade si vytvorí okruh tých, ktorým dôveruje, ktorí mu vyhovujú. V Budapešti sme mali taký malý diskrétny klub, volali sme to Coffee Club, v ktorom bolo asi 7-8 veľvyslancov rôznych štátov. Nie len z dnuka EÚ, pozveme NATO, možno plus Izrael, niekedy Japonsko, môže byť, nazvime to politický západ, kde sme si vzájomne tie konfrontácie vymieniali. Každý niečo mal a každý niečo zobchodoval, nejakú informáciu a z toho vzniká aj nejaký taký reputačný background pre človeka. Keď iní veľvyslanci, ani diplomati vidia, že je veľvyslanec, ktorý má veľmi dobrý prístup k informáciám miestnym, vie veľmi dobre čítať miestnu politiku, zvyšuje si tým váhu v diplomatickom zbore, zvyšuje si tým osobnú reputáciu, tým zvyšuje aj svoj vplyv na to, čo o krajine a o našich vzťahoch píšu oni sprostredkovane z Budapešti, napríklad o slovensko-maďarských vzťahoch domov. Ak je silný slovenský veľvyslanec, tak vie ovplyvniť to, čo napíše americký, britský veľvyslanec zo slovensko-maďarských vzťahov domov, aby povedzme ako relativizoval alebo zobjektívnil ten šum, ktorý produkuje tá vlastná krajina a tak ďalej. No a potom ďalšia časť je samozrejme reporting domov, to znamená písanie analýz, správ, podkladov pre rozhodovanie doma, to je dôležitá súčasť. A potom aj sociálne povinnosti, ktoré sú recepcie k štátnemu sviatku, diskrétne večere, obedy, často sa tie informácie vymieňajú tak, že sa pozvú si, 6-7 veľvyslanci hostia, ktorý je zaujímavý, o téme ekonomiky, tak si pozvú nejakého významného lokálneho ekonóma, s ktorým veľmi otvorene pri stole hovoria, nikdy sa o tom verejne neinformuje, je to diskrétna činnosť, využije sa to v reportingu diskrétnom domov a tak ďalej.
No a samozrejme, plus je to verejná diplomacia, to znamená, čo robíte vo vzťahu k verejnosti tej krajiny, aby ste informovali o nej. To sú kultúrne podujatia, koncerty, výstavy, prezentácie, rozhovory pre médiá, aktívna činnosť na sociálnych sieťach, v digitálnom prostredí, na prezentáciu postojov krajiny a tak ďalej. Vy ste známi aj tým, že máte taký, vy to nazývate diplomatický jazyk, ale teda viacerí by to nazvali taký provokačný, či už ste vyvesili LGBT vlajku na veľvyslanectve v Maďarsku, okrem iného. Tak aký je ten diplomatický jazyk naozaj? Tak neviem úplne, čo myslíme pod tým diplomatický jazyk, ale diplomacia má mnoho úrovní, akými dáva najavo rôzne gestá. Myslím tým to, aby som to nejako špecifikoval, že ľudia to vnímajú, že diplomati sú takí tí umiernení, takí tí, ktorí nikdy veľa neprezradia a nikdy nič nepovedia veľmi napriamo. Tak nejak to vnímam ako definíciu. Rozumiem, a tak to odlíšme od tej vlajky, poviem niečo k tomu a potom aj k tomu jazyku. A u nás na Slovensku špeciálne je zaužívaná taká vec, že on tak diplomaticky hovorí. To znamená, že vlastne nič nepovie. Že len tak ako blábolí, omiela veci a chce sa vyhnúť priamej odpovedi na priamu vec. A možno na to sme tu boli z nejakých dôvodov zvyknutí, ale ja som človek, ktorý strávil viac ako 30 rokov v medzinárodnom prostredí. Určite to nie je štýl diplomacie vo svete. Diplomat, ktorý je vyslaný vonku, sa snaží samozrejme nekonfrontovať krajinu, ktorá je vyslaný, lebo toho potom veľmi limituje. Čiže pravidlom býva nekonfrontovať krajinu otvorene, ale rôznymi sofistikovanými gestami, ktoré nie sú priamo urážkou, ale ktoré dávajú najavo jasný postoj krajiny, ktorú človek zastupuje. Samozrejme, že diplomatický jazyk, ktorý je neverejný, je veľmi otvorený. Vždy. Za normálnych okolností. U dobrých diplomatov. Čiže za zatvorenými dverami, keď o niečom rokujete, môžete sa pohádať, môžete na seba kričať. Zažil som to mnohokrát. A proste je možné všeličo. Samozrejme tak, aby ste si nezatvorili dvere a musíte vedieť, kedy, čo a voči komu si to môžete dovoliť. Ale a ten jazyk je naozaj priamy. A potom navonok je znova diplomacia je diskrétna činnosť, že keď ste tam v mieste pôsobenia, tak veľmi dobre zvažujete, aké verejné signály dávate. Tento konkrétny príklad bolo gesto podpory Prideu v Budapešti, ktorí tradične podporujú všetky ambasády demokratických krajín, ktoré rešpektujú inakosť, ktoré rešpektujú práva menšín, a ktoré dávajú tým najavo vyspelosť svojej spoločnosti, že inakosť je normálna. To znamená, že ak je niekto čierny, biely, gej, ak máte inakosť, ktorá nie je vašou voľbou, tak ste v tej krajine rovnocenným občanom, ktorý nie je ostrakizovaný a má rovnaké občianske práva ako ostatní. V Budapešti, v Maďarsku toto jednoducho vláda bojovala proti týmto témam dosť otvorene a diplomati dávali svojou podporou Prideu, že sa podpisovala k tomu nejaká deklarácia, pod ktorú sa podpísali 30 ambasadorov, dávala k tomu nejaké také jemné stanovisko. A nekritizovala vládu, ale povedala, toto sú naše hodnoty, my takto vnímame inakosť. No a Slovensko, samozrejme ja som dbal na to, aby bolo v spoločnosti slušných štátov, čiže podpora Prideu, môj podpis pod takouto deklaráciou, ktorá bola voči krajine slušná, a sme dali najavo, kam patríme. Tú deklaráciu a nepodporu Prideu sa vtedy nepripojili, ja neviem, Rumunsko, Poľsko s kačinského vládou a rôzne autokratické krajiny, ale z európskych slušných krajín podporili absolútne všetci. Ako sa Čiže to bolo pre mňa to bolo gesto, že kam Slovensko chce patriť. Či chceme patriť tam, kde je Francúzsko, Belgicko, Holandsko, Dánsko, Británia, Nórsko, Švédsko, Spojené štáty, Izrael, ja neviem čo, normálny, prosperujúci, demokratický, slobodný svet, alebo či sa chceme zaradiť skôr ku krajinám, ktoré sú z tohto pohľadu niekde inde. Dostali ste za to gesto možno takže po prstoch od vlády? Alebo Áno. Dostal som vtedy, urobil premiér Fico s predsedom parlamentu Dankom v nedeľu
tlačovú konferenciu v nedeľu, že to je proste nepristojné, aby veľvyslanec podporoval Pride a tak ďalej. No a tak ja som povedal ministrovi vtedy Lajčák, ma odvolaj kľudne, však to je v poriadku. Treba si povedať, že veľvyslanec má veľký mandát. Veľvyslanec má mandát, ktorý je porovnateľný mandát ústavného činiteľa, pretože veľvyslanca menuje hlava štátu na základe odporúčania vlády. Je málo takých silných mandátov v tej úradníckej úrovni, pretože je to úradnícka úroveň, je to službe štátu, ale veľmi silným mandátom. Veľvyslanec môže urobiť čokoľvek, čo považuje za vhodné, ak je to v súlade s ústavou, so zákonmi, koncepciou zahraničnej politiky a programovým vyhlásením vlády. Všetky tieto gestá boli absolútne v súlade aj s ústavou, aj so zákonmi, aj s koncepciou dodržiavania ľudských práv a aj všetkých záväzkov medzinárodných, ktoré máme. A tak som povedal ministrovi, keď ma chceš, keď sa to nepáči, tak ma odvolaj. A hovorím, bude to veľmi zvláštne gesto, keď povie, že odvolávam veľvyslanca kvôli tomu, že podporuje ako ambasador európskej krajiny inakosť a žiada akceptovanie inakosti a toleranciu, inakosti a dodržiavanie našich záväzkov v oblasti ľudských práv, ku ktorým sme sa zaviazali pod chartou OSN a vo všetkých dokumentoch Európskej únie a tak ďalej. No, samozrejme mu povedal, no ja určite ťa odvolať nechcem, počkaj, ono to nejako prehrmi. Bolo to také politické zašteknutie. Myslím, že dneska by to dopadlo inak, ale vtedy ešte Slovensko sa radilo s prižmúrením jedného oka k normálnym krajinám. A aký zmysel dáva teda, že dnes sa Robert Fico s Viktorom Orbánom, nazvem to, že priatelia, bol tu nedávno na návšteve a kúsok predtým vlastne dal do podmazu štátnej hymny slovenské symboly, ako napríklad Bratislavský hrad. Tak toto by som rozdelil do dvoch úrovní, túto otázku. V prvom rade teda je maďarská politika, nazvime to, riešenie ich trianonskej traumy a potom vzťah Robert Fico a Viktor Orbán. Maďarsko je krajina, ktorá má neprežitú historickú traumu. To je Trianon a to je rozpad Uhorského kráľovstva. Udialo sa to pred viac ako 100 rokmi, ale krajina s tým stále žije. Prechádzalo to rôznymi fázami, kedy boli s tým viac vysporiadaní, kedy to bolo zamrazené za komunizmu a bolo to tabu téma. A teraz sa to postupne začalo vracať do spoločnosti a Viktor Orbán túto tému uchopil, hoci natívne nebol nacionalista. Maďarsko sa začalo rozvíjať a vyvíjať cestou, ktorá stavia na tejto trianonskej traume. Vidíme zmenu učebných osnov, prekresľovanie histórie, oživovanie starej mytológie, vytváranie príbehu, kedysi sme boli veľkí a potrebujeme sa vrátiť k tej svojej veľkosti. Jednoducho vidíme nárast revizionizmu a šovinizmu v Maďarsku za posledných 10 rokov dramaticky. My sme to tu veľmi nechceli vnímať, ako veľvyslanec som nikdy to verejne nekomunikoval, pretože som nechcel prilievať olej do ohňa v tomto, ale to, že pribúdajú po Maďarsku pamätníky Trianonu, že tam pribúdajú autá behajúce s mapami Veľkého Uhorska, že vidíme rôzne takéto provokačky, že slavná mapa Viktora Orbána chodí so šálom na hokej, že veľvyslanci rozdávajú na Vianoce darčeky, ktoré zobrazujú Veľké Uhorsko a tak ďalej. To sú také bežné provokácie. Ale okrem toho sa tu deje samozrejme množstvo spravodajských operácií, netransparentné financovanie rôznych malých mimovládnych organizácií miliónovými dotáciami z maďarskej vlády. A nevieme, za akým účelom, teda vieme, ale nemyslím si, že to nie je zmyslom tohto rozhovoru, aby som o tom hovoril. A takisto nakupovanie nehnuteľnosti. Ja nepoznám iný štát, ktorý kupuje historické budovy, ktoré sú súčasťou podľa nich ich dedičstva kultúrneho na území cudzích štátov. Nepoznám skutočne inú krajinu v Európe. Čiže dejú sa tu absolútne veľa abnormálností v tomto vzťahu. A to, že teraz si niekto všimol po mesiacoch, lebo viete, toto video, ktoré spomínate, to mesiace už ide. Ja neviem ako dlho, ale mesiace určite ide ako súčasť podmazu štátnej hymny, ktorá sa hrá o polnoci na verejnoprávnej televízii maďarskej. Teraz si to niekto všimol, ja som si to všimol už dávno, ale nechcel som to otvárať, lebo zase ľudia povedia, že som hungarofób, čo samozrejme nie je pravda. Som kritik politiky Viktora Orbána a revizionizmu a nacionalizmu, pretože to škodí Maďarsku samotnému a stavia nás to do nepriateľského vzťahu, čo nie je dobre. Je to kritika nie maďarskosti a Maďarska, je to kritika konkrétnej politiky Viktora Orbána. A na tom videu, ktoré beží popri maďarskej hymne, krásnej maďarskej hymne,
tak zobrazuje krásy Maďarska. To, že na tých krásach Maďarska sa objaví slovenský hrad a že sa objaví tam rumunský hrad, že sa tam objavuje vlastne Veľké Uhorsko, no tak je to iritujúce a nie je to normálne. Neviem si predstaviť, že rakúska štátna televízia alebo nemecká štátna televízia bude hrať podmazy s tým, že tam budú prezentovať Sudety alebo Alto Adige a Južné Tyrolsko, alebo ja neviem, Nemci Alsasko alebo Taliani Nice a tak ďalej. Je to nezmysel, je to hlúposť. A teraz ku vzťahu týchto dvoch politikov je to zvláštny vzťah. Pretože kedysi, v dávnejšej histórii Roberta Fica, lebo on má mnoho vlastných inkarnácií a reinkarnácií v rôznych podobách, ten vzťah bol napätý. Pamätáme sa na slávnu kauzu Hedvíka Malinová, keď nastúpila vláda Roberta Fica v mojom meste, v Nitre, nejakí extrémisti zmlátili Hedvígu Malinovú. Vznikla z toho kauza, kedy Robert Fico to prezentoval ako útok na Slovensko, ako výsledok práce maďarských spravodajských služieb, ako spravodajskú provokáciu, ktorá má poškodiť Slovensko, lebo Slovensko chce byť v jadre Európskej únie. My sme proste pevná súčasť hlbokej európskej integrácie a ja neviem čo. A vznikol z toho obrovský škandál. Do takej miery škandál, že slovenskú ambasádu a bytovku našich vyslaných zamestnancov musela strážiť polícia, aby ho Maďari nevypálili a našich zamestnancov nezmlatili. No a z tohto vzťahu napätých slovensko-maďarských vzťahov, kedy sme vykázali maďarského prezidenta, sme ho vrátili cez Komáriansky most domov a povedali, že ty tu nebudeš chodiť klásť vence k slovenským pamätníkom a tak ďalej. Robert Fico sa prepracoval k takom platonickej láske k Viktorovi Orbánovi. Jediný zmysel samozrejme je v tom, že Viktor Orbán sa medzi tým prepracoval na plnohodnotného autokrata. Toto Robertovi Ficovi imponuje. Osvojili si takú antieurópsku retoriku, antieurópsku platformu, ktorá ich spája. A dnes vidíme také podivúhodné spojenectvo dvoch lídrov, ktorí idú, ako to teraz prezentovali na tlačovej konferencii, zachráňovať demokraciu v Európe, ale sú jediní dvaja, ktorí majú takýto názor. Sú to dvaja ľudia, ktorí hovoria, vy všetci ste blbí, iba my dvaja sme lietadlo. A dostali sme sa my a Maďari do pozície, kde dvaja lídri sú na strane Ruska, sú na strane ruskej vojny proti Ukrajine, ruskej agresie proti Ukrajine. Tomu, že tam je Maďarsko, rozumiem. Pretože Viktor Orbán používa rovnaké argumenty ako Vladimír Putin. Toto je naše historické územie, my naň máme právo, my naň máme nárok. Jednoducho, my si len uplatňujeme, my len urobíme korekciu histórie, pretože Ukrajina nemala čo existovať. Kde sa v tejto filozofii bere Robert Fico? Priznám sa, že to neviem celkom dobre pochopiť. Je to veľmi cudzorodý prvok, ale bohužiaľ sme tam. A ako dnes vieme vlastne rozlíšiť, že kto sú naši spojenci, kto sú naši nepriatelia, keď je to taký informačný chaos? Dá sa v tom vôbec orientovať? Ja si myslím, že to pravidlo je veľmi jednoduché. A tak ako v súkromnom živote, akých priateľov si hľadá človek, ktorý chce byť úspešný? Podobných. Úspešných a podobných. Podobne naladených. Ak Slovensko chce byť slobodnou, úspešnou, prosperujúcou krajinou s kvalitou života, tak sa má inšpirovať krajinami, ktoré takto fungujú. A keďže vy patríte ku generácii, ktorá už otvorene veľa cestuje, ja som mal tiež to privilegium, že po 89. som aj študoval, aj pracoval, aj cestoval veľmi veľa, tak tie príklady sú jednoduché. Keď sa pozriem pre mňa, čo mne imponuje ako úspešné príklady rozvíjajúcich sa dynamických krajín s čistým životným prostredím, s dobrým školstvom, s dobrým zdravotníctvom, s férovým sociálnym systémom, dobrými dôchodkami a plus s vymožiteľnosťou práva a rovnosti ľudí pred zákonom, nízkou korupciou, tak v prvom rade ma napadajú severské štáty, Fínsko, Švédsko, Nórsko, Dánsko, Holandsko, Veľká Británia. Z mnohých dôvodov, najmä iné príklady, v čom je inšpiratívne Francúzsko, Taliansko svojou schopnosťou, ja neviem, turizmu a mnohých iných vecí z tej soft diplomacy, mäkkej soft power používania, Taliansko, Španielsko a tak ďalej. No a strategicky samozrejme bez bezpečnostného pohľadu krajiny, ktoré zdieľajú tieto hodnoty slobodnej demokracie a chcú sa brániť proti autokraciám, proti diktátorom. Čiže tá voľba je veľmi jednoduchá a napokon ide o krajiny, kde aj sme súčasťou. A to bola, aby som súčasť mojej životnej misie, aby sa Slovensko stalo súčasťou tohoto spoločenstva,
ktoré nás inšpiruje, ktoré nám dáva dobré príklady. Tak to aj je, pretože dneska 90% biznisu máme s týmto slobodným svetom, 90% investície obchodnej výmeny ide so Západom, ktorého sme súčasťou, a zhruba 10% je zvyšok sveta. Rusko, ktoré tak inšpiruje Viktora Orbána a Roberta Fica, je pre nás ekonomicky zanedbateľný partner a krajina, ktorá vidíme, ako sa hovorilo, že potrebujeme kvôli plynu a rope. Česko je odstrihnuté od plynu a ropy dávno pred nami úplne a má benzín a naftu lacnejšiu na staniciach ako my, ktorí stále akože nakupujeme lacnejšiu ruskú ropu. Plyn je lacnejší pre domácnosti ako u nás. U nás znižujeme cenu len subvenciami a tak ďalej. Čiže tá odpoveď je veľmi jednoduchá. Priatelia a spojenci sú tí, ktorí nás robia lepšími a silnejšími a niektorí nás ťahajú horším vzorom. Vy ste teraz slúžili aj pri NATO dlhé roky, dokonca áno, ste... Bolo to moje prvé vyslanie. Otváral som náš prvý úrad pri NATO v roku 1994. Bol som fyzicky prvý človek, ktorý každý deň ráno chodil do roboty, do sídla NATO. A ako to teda vyzerá naozaj v tom NATO? Hej, sme tam iba takou područou Američanov, Britov, veľkých krajín, alebo čo sme si presadili? Prečo tam vôbec sme? Čo sme si presadili? Ja na to som mal, priznám sa do začiatku ešte radšej ako Európsku úniu, pretože NATO je poprvé veľmi taká férová, jednoduchá inštitúcia, taká nesnobská. Vidíte to kancelárie sú veľmi jednoduché. Jednoduché pracovné stoly, maličké kancelárie, tak drakonicky zariadené. A aj tie staré priestory v NATO boli veľmi jednoduché, veľmi funkčné, žiadna drahý mramor, drahé drevo, žiadna drahá koža, jednoducho, všetko jednoduché a funkčné. Mne sa to veľmi páčilo. Princíp na to, že sa sedí okolo okrúhleho stola, aby nikto nemal pocit, že sedí v rohu. A tak aj na to fungovalo. V NATO pri debatách vnútri v NATO bolo úplne jedno, či ste ambasador Spojených štátov alebo ambasador Islandu. Každý mal nárok si povedať svoje a pri tom, že tá organizácia funguje na základe konsenzu, každý mal právo, keď bol diskomfortný, zablokovať zásadné rozhodnutia NATO. NATO pre mňa bolo organizácia, ktorá vytvorila unikátnu pôdu pre malé krajiny, pretože umožnila malým krajinám mať veľmi veľké slovo v pohľade medzinárodnej bezpečnosti. To nikdy nebolo v ľudskej histórii. Do konca druhej svetovej vojny, do vzniku NATO sa presadzovalo vždy právo silnejšieho a rozdelenie na sféry vplyvu. NATO prinieslo práve tento prvok, že aj na hlase malých záleží a hlas malých je dôležitý. A toto mi vždy imponovalo. A prečo by to tie veľké krajiny vlastne chceli vôbec robiť, keď v princípe boli silní, aj teraz majú na to väčšiu oveľa silu ako my? No teraz sa to mení. A prečo chcú byť s nami, s malou krajinou alebo s Islandom, ktorá nemá armádu, spojenci? Čo z toho majú? No, tento systém vznikol ako ponaučenie z druhej svetovej vojny. Že keď takýto systém presadzovania väčšieho kijaku a sféry vplyvu preváži, tak to nutne vedie ku konfliktom. Pretože to je len otázka času, kedy sa stretnú dvaja veľkí rivali a ten konflikt vyvolajú. A tí malí budú len jeho obeťou. Takom alebo takej alebo inej forme. A keďže sa ukázalo, že tá druhá svetová vojna priniesla najväčšie utrpenie ľudstva vôbec v histórii, modernej histórii ľudstva ako takého, tak vznikol systém OSN, na to vznikla organizácia NATO a na to vznikla európska integrácia ako 3 zložky, jedna globálna a jedna euroatlantická, jedna európska. Všetky 3 mali strategický zmysel. Bezpečnostná rada OSN, ktorá bola zložená zo stálych členov, ktoré boli jadrové veľmoci, ktoré mali garantovať Bezpečnostná rada OSN globálny poriadok, ano. Aby veľký nemohol znásilniť malých a tak ďalej. No, euroatlantická bezpečnosť ako pre Spojené štáty, tento model bol veľmi výhodný. Teraz, keď Donald Trump hovorí, že my prestaneme sponzorovať bezpečnosť Európy, lebo my vás prestaneme dotovať. No, musím povedať, že to nie je pravda, že Donald Trump tu do značnej miery klame a fabuluje, pretože mechanizmus euroatlantickej integrácie bol veľmi výhodný pre Spojené štáty. V prvom rade garantoval spojencov, ktorí podporujú americkú politiku. V druhom rade garantoval americkú prítomnosť v Európe a vplyv na Európu. V treťom rade vytváral stabilné ekonomické prostredie, z ktorého Spojené štáty profitovali v nákupoch vojenskej techniky a mnohom inom. Pokiaľ Spojené štáty boli konkurencieschopné,
tak jednoducho z tohoto systému vysoko profitovali. Čiže to nebola žiadna charita, že my tu máme vojska v Nemecku, v Nórsku, Taliansku, Poľsku a nás to stojí peniaze. Spojené štáty z tohoto systému, ktorý rešpektoval aj malých, profitovali. A samozrejme z toho profitovali aj malé štáty, lebo tá kolektívna sila dávala. No dneska aj vďaka takým politikom, ako je Donald Trump, sa toto spochybňuje. A myslím si, považujem to za nebezpečný a veľmi škodlivý trend, hlavne pre malé krajiny. Preto keď sa vrátim k slovenskej politike, nechápem tie sympatie konzervatívcov a sám sa považujem za konzervatívca voči politikom, ako je Donald Trump. Pretože rozbíja systém, ktorý držal stabilitu a dával moc malým štátom. Neviem, ako malý štát môže sympatizovať s takouto politikou, že tak rozdelíme svet znova na tých, ktorí majú veľký kijak, a tí mali sa tomu budú musieť prispôsobovať. To pre nás je životu nebezpečná situácia. A je aj niečo, na čo si spomínate, že to sme presadili na to, že sme sa postavili veľkým štátom? Mnohokrát. Vždy v koalícii menších, samotná krajina nie, ale v tej multilaterálnej diplomácii, čo je čaro tej diplomácie a umenie diplomácie, je nájsť si spojencov, ktorí nahovoríte na svoju stranu. Ja poviem príklad, ani nie z NATO, čo sme presadili, ale čo sa mi podarilo v takejto koalícii presadiť v Spojených štátoch, keď som bol veľvyslanec. Aj po vstupe do EU do NATO sme boli stále jednou z krajín, ktorá mala vízovú povinnosť. Staré európske štáty nemali vízovú povinnosť, čiže keď ste cestovali ako nemeckým, britským, francúzským pasom, nepotrebovali ste víza. My sme potrebovali presadiť zrušenie vízovej povinnosti a zavedenie bezvízového styku, len keby som to presadzoval ako Slovensko, tak to by bol nekonečný zápas. Podarilo sa mne v spolupráci s maďarským a českým veľvyslancom vytvoriť, nazvali sme to koalíciu pre zrušenie víz, Visa Waiver Coalition, a v rámci tejto koalície 7-8 krajín sme vyvinuli kolektívnu snahu, kolektívny lobbying, a kde sme hľadali, kto z nás vie, kto má lepšiu krajanskú komunitu, kto má dosah na ktorého kongresmana, na ktorého senátora, kto z nás je efektívnejší vo vtiahnutí. Ale vždy som prezentoval názor celej koalície, ktorá stála za nami. Poľsko vtedy povedalo, že my nepotrebujeme takúto koalíciu. My sme 40 miliónová krajina, máme obrovskú krajanskú komunitu, ktorá je veľmi vplyvná, máme 3 senátorov a kongresmanov. My si to presadíme sami, my si myslíme, že keby sme do toho išli s vami, tak vy nás v tom budete brzdiť, lebo my máme väčší vplyv. No, stalo sa to, že koalícia, ktorú som spolu zakladal, presadila bezvízovú povinnosť pre tie štáty a Poľsko zostalo krajinou, ktorému vízová povinnosť zostala ešte niekoľko rokov potom. Čiže k tejto diplomácii, a to je veľmi podobné aj v NATO, mnohokrát pred summitmi jednoducho nemohol si niekto veľký povedať, že toto takto bude a vy ostatní držte hubu. To sa nikdy nestalo. Nikdy. Vždy sa hľadal nejaká miera kompromisu, na ktorej sa musí dohodnúť, a malé štáty vždy boli schopné vyvinúť koalíciu aspoň 4, 5, 6 krajín, ktoré si povedali, že toto je náš kolektívny záujem, a v tej chvíli už máte váhu. A v Európskej únii funguje ešte efektívnejšie, pretože mnoho rozhodnutí sa robí buď hlasovaním jednoducho väčšinou, alebo tie náročnejšie rokovania alebo rozhodnutia sa robia kvalifikovanou väčšinou. A tam sa to presne ukazuje, že keď sa dohodnú štáty, napríklad Vyšehradskej štvorky, čo dneska dosť dobre nie je možné kvôli hlúpej politike Viktora Orbána a Roberta Fica, tak sme vedeli prehlasovať Francúzsko a Nemecko dokopy. Pretože máme zhruba rovnaký počet hlasov. Tam je vážený počet hlasov podľa tej zložitosti. Čiže mnohokrát v Európskej únii sme vedeli vytvoriť koalíciu za konkrétnym cieľom, ktorá dokázala prehlasovať aj veľké a mocné štáty. Čiže tie malé krajiny si vedia takýmto spôsobom dupnúť? Je to len na umení tej diplomácie. Keď sa vrátime na začiatok tejto debaty, že o čom je tá diplomácia, aké umenie diplomácie, tak ja hovoril o dôležitosti vzťahov. Ano. A toto je presne o tom, ako keď veľvyslanec potrebuje mať dobré vzťahy s kolegami, aby mal vlastnú silu, a tak toto potrebuje aj štát. Malý štát potrebuje veľkú, takú tú mäkkú moc, soft power, pretože my nikdy sa neprebijeme veľkosťou ekonomiky, vojenskou silou, alebo počtom obyvateľov, alebo čím. Musíme sa prebiť tým, že sme schopní si nájsť like-minded, rovnako naladené krajiny,
ktorými spolu presadzujeme svoj záujem. To je umenie diplomácie malých štátov. A vieme to robiť aj keď sme iba sami, napríklad na Slovensku, lebo sa šírili počas toho, ako ste boli minister zahraničných vecí, tak sa šírili mnohé dezinformácie o tom, že Američania sem prinesú jadrové zbranie, že sa staneme takým vazalským štátom. Toto dementovalo, že je teda sám veľvyslanec americký, ktorý na Slovensku stále pôsobí. Vznikla tu šialená hystéria. Vás tedy nazvali aj vlastizradcom. Áno. Tak vieme si takto dupnúť? Alebo si to zlízol Ivan Korčok a Jaro Naď, vtedy ako členové vlády a prezidentka Čaputová. No, je to paradox, lebo zmluva o obrannej spolupráci je bežná zmluva, medzinárodná zmluva, ktorú krajiny bežne uzatvárajú medzi sebou. Je to bilaterálna zmluva. Áno. Pre nás so Spojenými štátmi toto bol dodatok k zmluve NATO, ktorú máme medzi všetkými členskými krajinami. Tá zmluva sa volá SOFA, Status of Force, a ktorá hovorí o tom, že ak jednotky členskej krajiny sú na území druhej členskej krajiny, aký majú právny stav a čo je vlastne praktická právna regulácia, ako sa k tomu... Je to veľmi praktická zmluva o tom, že keď ste tam, tak podliehate takémuto právnemu režimu. To znamená, platí sa takýmto spôsobom DPH, ste takto zdaňovaní, alebo ste vyňatí zo zdaňovania. Čiže je to taká technická vec. Je to absolútne technická vec o tom, že keď ste v krajine z nejakých dôvodov, tak na vás platí ako na cudzích občanov, takýto osobitný režim. A pobyt cudzích vojsk na území vôbec nemá s týmto nič spoločné, pretože každé vyslanie vojsk do zahraničia a každé prijatie cudzích vojsk na Slovensku podlieha schváleniu parlamentu. Čiže celá tá hystéria bola absolútne nezmyselná, v prvom rade kvôli technickej zmluve, také, ktoré Spojené štáty majú takúto technickú zmluvu, tuším, so 60 alebo 70 krajinami vo svete. Takéto zmluvy má Ruská federácia s inými krajinami. Je to bežný typ bilaterálnej dvojstrannej zmluvy, ktoré uzatvárajú mnohé štáty medzi sebou. Čiže urobila sa tu populistická hystéria z nezmyslu, ktorý bol právny nezmysel, ale ktorý zároveň aj by som povedal, že urážal zdravý rozum. Aj všetci naši spojenci sa na to pozerali tak ako, že všetky tie nezmysly, že ako poprvé navozenie jadrových zbraní nie je len tak. Čiže nemôže to byť jadrové zbranie? Máme tu jadrové zbranie vôbec? Nie, nemôže. Na to podlieha iným medzinárodnoprávnym režimom o šírení jadrových zbraní a tak ďalej. Bolo by to nelegálne rozhodnutie. Naviesť jadrové zbranie nie je len tak. Poprvé je to technicky strašne náročná záležitosť. Čiže to nie je tak, že zoberieme teraz bombu, dáme ju sem a tu budeme v hangári skrytú, hej? Absolútne nie. Toto vždy som sa smial nad tým, že si to predstavili, akože keď ja som prepašoval ako v tých bondovkách a ako nejaký kufrík s nejakými kódmi, to je úplný nezmysel. Je to absolútny nezmysel. A v konečnom dôsledku vždy som sa smial, keď hovorili, no už tu pre akože tí Američania sa tu všade rozťahujú. No ja neviem, kde sa tu rozťahujú, pretože amerických vojakov by sme boli aj radi, keby tu boli. Ako v Nemecku, keď tam boli myslím si, že na píku prítomnosti bolo okolo 60,000 amerických vojakov, celé mestečka tam mali vybudované. No, keď sa sťahovali, keď sa znižovali ich počty na polovicu, no tak primátori a tí hajtmani tých miest, všetci chodili orodovať, len pre Boha ich nesťahujte, lebo pomáha to našej ekonomike, míňajú tu peniaze, kontrahujú si služby na mieste. Poliaci chodili lobovať ťažkým spôsobom do Washingtonu, prosiť o to, aby im tam vyslali. Ja som sa vždy tak smial, keď túto to prezentovali, ako keby sa tu Američania tlačili. Američania by som povedal, by im človek musel odtrhnúť rukav na to, aby sem prišli. Poliaci dokonca platili pobyt amerických vojsk tam, pretože sa báli samozrejme, a dneska je to evidentné odôvodnenie ruskej agresie. A pamätám si, ako poľský veľvyslanec chodil permanentne orodovať do Bieleho domu, len pre Boha nám pošlite sem nejakých vojakov a urobte tu nejakú základňu, pretože aj ekonomicky je to výhodné, tak my aj zaplatíme za to, len ich tu pošlite. Tak to bolo krásne dezinformačné cvičenie. Toto jedného dňa môže padnúť do učebnice veľmi úspešné dezinformačné operácie Ruska na Slovensku, ktorého bohužiaľ súčasťou sa stala časť slovenskej politiky, ktorá aktívne participovala na informačnej vojne proti vlastnej krajine. Od krajiny, ktorá má nepriateľský úmysel, ktorá sa netají tým, že chce rozbiť NATO, že chce rozbiť EÚ a že ich tanky sa majú zastaviť v Berlíne alebo až na La Manši. Čo je pre mňa niečo, čo je blízke vlastizrade
A je to presne naopak, nie Korčok, Čaputová a Naď boli vlastizradcami. Vlastizradci boli všetci tí, ktorí cielene šírili tieto dezinformácie napísané v kremelskej príručke. Jak my vieme povedať, že to vlastne prišlo z Kremla? Nešíria sa tu dezinformácie aj z americkej strany? Ako vieme vlastne povedať, že odkiaľ k nám chodia dezinformácie? Skúste mi dať príklad americkej dezinformácie. No to je výborná otázka, ale ja sa skôr pýtam, že keď niekto argumentuje, že však to všetci robia. Však všetci tu šíria dezinformácie. Ako my vieme povedať, že súčasť dezinformácie je to, že všetci to robia, pretože všetci to nerobia. A to je dezinformácia sama o sebe, že všetci to robia. A viete, to je tak, ako keď vás chytia kradnúť, tak vy začnete rozprávať, že všetci kradnú. Viete, a je to nezmysel, lebo všetci nekradnú. Vždy kradne malé množstvo ľudí. Že toto je taká obrana, ktorá je obrana útokom, ktorá je nezmyselná. Ja neviem o tom, že čo sú to tie dezinformácie, ktoré sú šírené, ja neviem, z toho západu. Pretože poprvé, my sme súčasť západu. Slovensko je západ. Aj našim záujmom, aby sme boli západom. Lebo západ je poprvé, je to náš kultúrny priestor, je to priestor postavený na hodnotách západného kresťanstva, starej rímskej ríše, rímskeho práva, jednoducho hodnotách humanizmu, osvietenectva a demokracie, industriálnej revolúcie. To je náš priestor. My sme jeho súčasťou. My nie sme ani súčasťou čínskeho kultúrneho priestoru, ani ruského impéria, Zlatý hord, ani ničoho. Toto je náš priestor. Nie sme Slovania? A Česi nie sú Slovania, Poliaci nie sú. Slovan není nejaký faktor iný ako kultúrny faktor. To je absolútne nerelevantné z pohľadu politického systému. Čiže my sme západní Slovania, keď už sa to tak delí, ktorí 1000 rokov sú súčasť západu politického, pretože politický západ bol definovaný Vatikánom, západnou cirkvou a istým spôsobom uplatňovania fungovania spoločnosti, aj monarchicky, aj všetko, to je presne definované od čias svätého Štefana, od konca Veľkomoravskej ríše, niekde odtedy sa začína, od Cyrila Metoda by sa dalo povedať, sa začína odratávať politický západ a jeho vývoj. A odtedy my sme jeho súčasťou. Boli sme súčasťou iného priestoru než 40 rokov sovietskou okupáciou a ničím iným. 40 rokov nemôže prekodovať jednoducho 1000 rokov historického vývoja v kontinuite. A niekto by sa mohol opýtať teda, že či už keď sme v tom dezinformačnom svete, či je to vlastne vojna? Sme dnes vo vojne? Alebo... Áno, sme vo vojne, pretože informačná vojna je len príprava prostredia na efektívne vykonanie aj tvrdých vojenských operácií, respektíve to už je staré pravidlo, však informačné vojny nie sú nič nové, to je odkedy je človek človekom, tak fungujú dezinformácie, informačné vojny. A istý čínsky generál, ktorý sa vždy cituje, jeho múdrosti, ktoré sú staré stáročia, možno 1000 ročia, ktoré hovorí, najlepšia vojna je taká, ktorú vyhráte bez toho, aby ste vystrelili šíp. Áno, vystrelili patrón. Takže toto je ono, presne to je cieľ dezinformácií. No a spoločnosť musí byť schopná sa brániť voči dezinformáciám. Ako sa voči nim vieme teda brániť dnes? Čo vieme robiť vlastne a čo sú tie piliere a vieme sa voči dezinformáciám brániť v čase, keď máme neregulované sociálne siete, v čase, keď ja si dovolím povedať, že vzdelávanie nie je dostatočným nástrojom, ako sa voči tomu brániť, lebo mám pocit, že nie je iba jedna pravda, jedna lož, ale máme tu jednu pravdu a máme potom 6, 7, 8 rôznych iných polopravd, manipulácií, naratívov, ktoré sa snažia presadiť. Tak ako s tým vieme vlastne bojovať a čo s tým vieme spraviť? No, viete, povedal som, že dezinformácia je nič, čo by ľudstvo nepoznalo. Dezinformácie používajú ľudia intuitívne od malého detstva v interpersonálnych vzťahoch. Cielené dezinformácie bude šíriť brat voči sestre, aby si vydobil výhodu u rodičov. Proste dezinformácia je bežná vec, ktorú v živote používame, aby sme získali nejakú výhodu. Náš morálny kodex, západný morálny kodex, kresťanský morálny kodex hovorí, že človek má žiť v pravde a hlásať pravdu. A je to pekná teória, ale sami ho mnohokrát neuplatňujeme a naši nepriatelia ho využívajú proti nám na rozkladanie spoločnosti. A nie je to nové, ale táto doba, tak ako ste to popísali, prináša nové prostriedky, ktoré veľmi efektívne, veľmi ľahko
a veľmi rýchlo šíria dezinformácie a zakalujú priestor. Cieľom dezinformácií ani nie je úplne presvedčiť na úvodzovkách vašu pravdu. Ale ide o to tak zahmliť celý informačný priestor, aby človek zostal stratený a zmetený v tom, aby si povedal, však tak ako ste to vypovedali, všetci klamú, alebo všetci kradnú, však všetci sú rovnakí, aby stratil dôveru v systém, v spravodlivosť, v to, čo je korektná, nekorektná informácia, čo je pravda, čo je lož. To je hlavný cieľ. Spochybniť systém ako taký a v tejto kalnej vode samozrejme sa potom ľahšie loví populistom, klamárom, ľudí, ktorí prichádzajú s dobrým príbehom. Pravda je zložitá. Veľmi dobre o tom píše Yuval Harari v tej poslednej knihe Nexus. Pravda je zložitá a pravda nie vždy víťazí. Víťazí atraktívny príbeh. Ak viete do dezinformačného priestoru nahodiť niečo, čo je jednoduchá, ľahko šíriteľná, ale atraktívna lož, tak tým viete skórovať. My sa snažíme proti tomu bojovať tým, že povieme, nad lžami zvíťazíme, ak dodáme viacej pravdy. A ľudia sú múdri, oni sa vždy správne rozhodnú napokon, keď zistia, kde je pravda. Bohužiaľ, toto je veľmi naivná viera informácie, že brániť sa dezinformáciám len tým, že si myslíme, že budeme demitizovať alebo že budeme vyvracať tieto klamstvá, nefunguje to, pretože klamstvo je prvé, je vypustené, má rýchlosť splašeného koňa a vy ho vyvracaním lži len dobiehate a pôsobí to nedôveryhodne. Proti dezinformáciám sa dá bojovať tak, že musím identifikovať, aké sú prostriedky šírenia týchto dezinformácií, napríklad voči sociálnym sieťam a proste technicky brániť čistotu informačného priestoru tak, aby sme neobmedzovali slobodu slova, aby sloboda slova, však sme slobodná spoločnosť, bola zachovaná, ale aby platili dve veci. Prvá vec je, na slobodu slova nemá nárok informačný bot, na slobodu slova nemá nárok dezinformačná operácia spravodajských štruktúr, na slobodu slova nemajú nárok trolie farmy, ktoré sú prevádzkované v Rusku alebo na Balkáne voči nám. To nie je sloboda slova. Na to nemajú nárok. Na slobodu slova má nárok každý občan, ale nie spravodajské operácie. Potrebujem, aby sociálne siete, a oni to vedia, odfiltrovali nereálne spravodajské identity, jednoducho a tak ďalej. Aby to, kto komunikoval ako reálny človek. A tedy nemá absolútnu slobodu slova, ale potom je ten bod 2 ku tomu, tak ako v reálnom živote, aby za to niesol aj veľmi konkrétnu zodpovednosť. U chronických klamárov v súkromných vzťahoch za to nesie človek reputačnú zodpovednosť. Ak máte priateľa v partii, ktorý chronicky klame, tak zrejme ho prestanete na to pivo postupne pozývať, alebo ho izolujete, alebo ho berete s obrovskou rezbou. Však rozumieš, tak tento furt si vymýšľa, stále klame. Mm-hmm. Ak používate veci, za ktoré treba niesť trestnoprávnu zodpovednosť, znamená, že šírite antiseminizmus, že šírite nenávistné ideológie, že burcujete ľudí, vyzývate ľudí k trestnej činnosti, ak niekoho ohrozujete na život, alebo mu robíte nebezpečné vyhrážanie, harassment a tak ďalej, tak za to treba niesť trestnoprávnu zodpovednosť aj v digitálnom priestore, tak ako v reálnom svete. Ak toto budeme vedieť nastoliť, myslím si, že by to veľmi pomohlo k vyčisteniu. A naozaj, viete, mnohí povedia, no jasné, tuto chcete cenzurovať. Napríklad, áno. Nie, nikto nechce cenzurovať. Len chceme to, ako aj v súkromnom živote, v reálnom živote, mimo digitálneho priestoru, aby za svoje činy, skutky a slová sme niesli svoju zodpovednosť. To je kresťanský princíp. Každú nedeľu sa modlíme a prosíme Boha Všemohúceho a Pannu Máriu a bratov a sestry, aby nám odpustili hriechy, ktoré sme vykonali svojimi myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Toto musí platiť aj v digitálnom priestore. Skvelé, ďakujem za takúto obšírnu, peknú odpoveď. Mám ešte jednu poslednú otázku a tá je, že vy ste nad Slovenskom nezlomili palicu, teda hoci ste pôsobili veľmi dlho v zahraničí. Dnes mladí ľudia častokrát odchádzajú, lámu nad Slovenskom palicu. Dokonca by jeden mohol povedať, že Slovensko drží celý zdravotný český systém. Áno, sme permanentnou zásobárňou mladých, talentovaných ľudí mimo nášho územia. My presne tak, taký náš najlepší exportný artikel. Tak čo by ste týmto mladým ľuďom možno odporúčili a
čo je pre vás možno vlastenectvo, že prečo ste zostali a prečo ste sa na to nevykašľali a nešli ste robiť niekam inam? Nechcem nikomu kázať. Proste každý je človek, ktorý má robiť svoje rozhodnutia, ktoré sú dobré pre ňoho, pre jeho rodinu, pre jeho blízkych, pre ľudí, ktorých má ráda, na ktorých mu záleží. Nechcem nikomu hovoriť, neodchádzaj, lebo vlast ťa potrebuje. Ja to nemám to rád. Jednoducho toto musí ísť zvnútra človeka a každý z nás má právo hľadať šťastný a lepší život. A ja som žil v režime, kedy človek nemohol sa slobodne rozhodovať, kedy každý odchod za lepším životom znamenal trestný čin, a konfiškáciu majetku a prenasledovanie všetkých blízkych. Teším sa, že žijeme v slobodnej dobe, kedy sa môžete rozhodnúť a povedať si, idem na skúsim to v Nemecku, v Rakúsku, Británii, v Dánsku, ja neviem čo, študovať, pracovať, podnikať. Je to skvelé, viete, je to super, že sme súčasť takéhoto otvoreného sveta a neberme to ako garantované, pretože ak budeme robiť takúto hlúpu politiku, ako robíme po boku Viktora Orbána, Vladimíra Putina, tak toto, čo som povedal, že je realitou, sa môže zrútiť takto ako domček z kariet a nebude to možné. Preto, aby sa to zachovalo, no, k tomu, čo je v tom pre mňa. No, ja som možno zaujatý, lebo naozaj som vyšiel mal som 24 rokov, keď padol komunizmus a ja si vážim to, v akom svete žijeme, pretože tento svet je oveľa lepší ako ten, v ktorom sme žili, neslobodný, komunistický. Z každej stránky. Aj toho blahobytu materiálneho, aj fungovania spoločnosti, pri všetkých nedostatkoch slovenskej spoločnosti. Je to lepší svet a zároveň pre mňa je to vyše 30-ročný príbeh môjho života, na ktorom som sa ja profesionálne ako robotník slovenského štátu, Slovenskej republiky, podielal na tom, aby sme sa stali súčasťou tohoto slušného priestoru, inšpiratívneho, dobrého, ktorý nás motivuje. Keď sa pozrieme na indexy je mnoho indexov, ktoré hovoria o spokojnosti ľudí. World Happiness Index napríklad. Áno, napríklad. Alebo rôzne iné podobné indexy. Tak kto je na to v prvej 20-ke tých indexov? Čo som spomenul? Ako z tých 20 bude 18 krajín bude európskych. Možno tam bude Izrael medzi nimi a možno tam bude, ja neviem, niektorá krajina Perského zálivu prešmyknutá, ktorá je veľmi bohatá, alebo ja neviem, Singapur, alebo kto, ja netuším, ale 90% toho sú krajiny Európskej únie. A preto ste to robili? Pre mňa je to, áno, presne preto som to robil. Pre mňa je to životná misia, od ktorej sa už neviem separovať. Keby som si povedal a zlomil palicu, tak tým by som poprel vlastne celú moju profesionálnu činnosť za celý môj dospelý život do 24 rokov do dneska. A to by som ja považoval za vlastné zlyhanie. Či by som ja som schopný žiť inde, pretože ovládam cudzie jazyky, som flexibilný človek, viem sa prispôsobiť, nebol by to problém, ale tu som doma, proste tu som doma, tu som sa narodil, tu som vyrastol, tu som vychodil školu, tu je všetok môj sentiment, staré lásky, staré bolesti, moji rodičia, blízki ľudia. Proste tu chcem zostať. Tak ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem.